Dnes sochy Svetopluka len týždeň pred voľbami na Bratislavskom hrade sprevádzal protest výtvarníkov. Prekáža im autor, ale aj prevedenie diela. Sochu odhalili včera večer. Ešte dnes popoludní stála táto nová pýcha slovenskej štátnosti medzi odpadkami a prázdnymi fľašami. Zatlieskať odhalenej soche prišli najmä politici jednej strany, Smeru. V duchu komunistickej éry ich vítali pod hradom protestujúci výtvarníci. Kvôli čomu tu teraz stojíte? Proti Svetoplukovým, tej opache, ktorá má byť na hradnom vršku. Autor sochy Ján Kulich je podľa encyklopédie jeden z hlavných normalizátorov slovenskej kultúry po 68. a bývalý popredný funkcionár KSS. Slovenskí výtvarníci kritizujú našich najvyšších predstaviteľov za ich aroganciu, za akou rozhodli o autorovi. Komunistický petolízal, akým je Ján Kulich, nemá čo robiť v tejto kultúrnej pamiatke. Je to zlá vizitka po 20 rokoch od Nežnej revolúcie. Slovenská umelecká hodnota, toto socha patrí do 19. storočia. A aj to asi by veľmi veľký úspech nezaznamenalo. Odhalenie sochy sledoval aj jej autor. Nad protestujúcimi sa len pousmial. Toto je ešte 19. storočia. Hvarí tie, nechcem byť sprostý, ale tie kídy, ktoré sa vyrábajú a zbierajú zo smetia, tak to je 21. storočie. Akcia bola len pre pozvaných hostí. Svetopluk má byť napriek tomu symbolom našej spoločnej štátnosti. Jeho dôležitosť zdôrazňovali všetci rečníci. No nerobíme to na silu, len preto, aby to tak bolo. Ono to tak je z podstaty. Historik, odborník na Veľkú Moravu to vidí úplne inak. To by som nazval nie históriou, ale skôr ako politickým folklórom. Ešte smutnejší bol pohľad na Svetopluka dnes, keď sa pri ňom nefotili vysmiatí politici v priamom prenose, ale zhrození turisti. Premiér Fico by chcel mať zo Svetopluka pútnické miesto. To, čo tu ale po včerajšku po našej elite zostalo, vrátane tejto stoličky, nepotrebuje žiadny komentár. Ono to bude možno atrakcia pre japonských turistov, ktorí nevedia akože presne o koho ide. Tí na seba nenechali dlho čakať a už dnes si vychutnávali symbol slovenskej štátnosti medzi odpadkami. Nehovoriac o tom, že prvé písmenko na toľko ospevovanom nápise nevydržalo ani 24 hodín. Ľuboš Schwarzbacher, televízia Markíza.